Páta ma dovádzajú. Masturbovačka. Ja čo ti jebe. Som si teraz dobre pohonil, by som si dal nejaké klobásky do píče. Idem k tomu kokotovi. Otvor. Čau. Čo tu robíš? Poďme si opekať. Dobre. Tvoje klobásky. Jaj, poď. To som si včera strkal do píče. Jo, poďme si to strkať do píče. Čo ti jebe? Jak sa mi to tam zasekla, kurva? Čo ti jeblo? No tak to je na piču. Poď, niečo ti ukážem, lebo ma už z toho jebne, kurva. Dobre. Tak akože to je čo, kurva? Povieš mi? To je hrniec plný sračiek, ktorý som zapálil. Kamo, tie sračky sa na mňa jebú na plafón, kurva. No, čo urobíme? Počkaj, vyserem sa do toho, lebo to vyzerá jak latrína. Počúvaj ma. A inak hej, tak preto to odkopnem. Nie. Dám tam viac týchto sadejníc, či čo to do piče. To sú uhlia, ty kokot. Hadano, počúvaj ma, ideme si tam opekať Kurva, do piče. Ako sa to prepálilo, počúvaj ma. Nehovor, kurva. Vieš, čo ma napadlo? Pôjdeme sa tam vysrať. Dobrý nápad. Bacha schody, aby si nespadol, kurva. Nie som taký nemotorný, jak ty. To by som netvrdil. Čo si povedal? Nič. Ideme si opekať. A veď preto. Horčicu. Tu som... alebo víš čo? Urobíme si horčicu z tohto. Dobrý nápad. Tak to tam vysypem celé, keď už do piče. Tak ty si kokot. Ty si kokot. Až mi z teba klesá kokot. Počkaj, popúkame to. Ty si debil? Veď to neopúkaš ani penisom. Je do piče. Kurva. Moje oči. Moje oči. Piče. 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 Kurva. Ja, on tam zostal do piče. A nechám ho tam. Alebo, áno, nechám ho tam, dobre. Pomôž mi, ty kokot. Ja, nejaké UFO sa sem tlačí do piče. Ne, ty kokot, to som ja. Kto? Ono pozná moje meno. Do piče. Jaj, kurva. Nejaký oný delfín. Musím sa tam vysrať. O môj bože, to je on. Kurva. Tak. Som si hovoril, že kde je. On spí. Musím ho poliať mojim močom. Jaj, do piče. Tak znova nalejeme moč. Jaj, teraz tu musíme obkročiť. Do piče, som retardovaný. Kurva, čo to je do piče? Nikdy som sa nesprchoval. Teda čo? Fuj. Pozri sa. Máme tam dieru a horí tam. Čo budeme robiť? Vysereme sa tam. Alebo nie, vyštíme, dobre? Môže byť. Tam si šťal. A ja som to mal pekné kvetiny. Ty si debil. Fakt si debil. Poďme. Čau. Pozri sa. To čo je za skokoteninu, ufoninu, pičovinu. Zlatú skurvenú. To je oné dažďovka. Počkaj, najprv tomu vyšrobujem slepé črevo. Piče, niečo sa sem tlačí, kurva. Ty si idiot! Ty si fakt kokot, až mi z teba klesá kokot. Olížem si ruky. Rozpáram mu. Ako robíme kreslo, či kerá Mária, to je. Vyjebneme z okna. Ty kokot! Tak. Ty si debil! Poď sem, ja ťa dojebem! Ty kokot pojebaný. Čo ja? Ty si tam išiel. Ti rozpílim hlavu. A ja ti zabijebem klincami, kokotko. A ja ťa rozpílim. Sekáčikom druhou stranou do piče. Kurva, som si odpílil aj 6 prstov. Ty máš 4 prsty, ty kokot. Tak. Teraz sa v ňom môžeme trtkať. Dobrý nápad. Len si musím umyť ruky od semena. Jaj, do piče, ty si dneska honil, no tak zabudni. Kurva. Tak. Namalujeme, prilepíme tapety, kokot, jebnem ťa do hlavy. Tak, teda čo?
Nič, tak to tam najebeme, kurva, pojebaná. Vyzerá to dobre. Včera som tam šťal. Teda čo? Fuj. A tak preto sú tam dole také tie čierne flačky. Škiera, piča. Inak nenapadlo ťa, že to je papier. Takže keď to... Papier a drevo. Takže keď to zapálime, tak možno to zhorí. No keď teda myslíš, že aspoň to vyskúšame. Čo za kerú sošku to je do piče. Daj mi to. Tak. Si tam môžeme dať. Klasiku si pustíme. Tak. Že to je príjemné. A budeme mať špekačky čím skôr. Do piče mne tam padol. Poď ty harant! Ťa rozumiem. Nerob ty kokot. Ty kokot! Čo robíš? More. Kurva. Našiel som ho. Ty si debil. Ty si fakt debil. Ti strčím do ryti. Ty si debil. O môj bože, ty si debil. Mám spálené jak tvoj kokot. Kamuško. Horí. Tak. My sme fakt retardovaní do piče. Áno, ešte si pustíme rádio. Dobre sme si toto sme dobre dojebali. Tak bolo tu s vami FŽTV. Dúfam, že sa vám páčila paródia a uvidíme sa pri najbližšom vlogu. Čus!